človek musí občas padnúť na samé dno, aby sa mohol od neho odraziť a začať žiť lepší a krajší život. Niečo podobné zažila aj Iveta. Keď som bola v podstate malá, tak alebo tínedžerka, ja som bola vždy taký optimistický človek. Zo všetkého som sa tešila, s problémov som si nerobila problémy. Vždy som si ich vytancovala. Veľmi rada som tancovala. Takže som chodievala na všetky možné zábavy a všetky možné diskotéky. A všetko som tak ľahko nejak zvládala. No a potom som sa vydala a ono to začalo v podstate môjim prvým pôrodom, kedy som zostala na problémy zdravotné, ktoré som mala po pôrode. Mala som, ako sa to hovorí, že laktačná psychóza alebo také niečo, alebo tie laktačné depresie. Tak vtedy som na to zostala sama, ešte k tomu malý syn mal problémy zdravotné a veľmi ťažko som to znášala. Bola som vtedy aj na liekoch. Som musela ísť psychiatrička, lebo by som buď sebe ublížila, alebo malému. A práve vtedy sa môj manžel upol na syna a ja som zostala proste sama na tieto problémy. Pre mňa vždy bola prvoradá rodina a tie problémy v rodine boli stále. Nebudem konkretizovať všetko, čo sa udialo, ale jednoducho uvedomila som si, že pre môjho manžela neznamenám ja nič. No a v roku 2008 môj ocino dostal leukémiu. 2 týždne na to som si zlomila nohu. 3 mesiace som bola v Sadre. A keď už som sa dostala z tejto zlomeniny, začala som robiť, tak mi odišla chrbtica. Keď už chrbtica bola v pohode, odišiel mi žalúdok. A už som začala aj chodiť plávať, cvičiť, aby som sa dostala do pohody. Aj som začala chudnúť a mesiac som si nerobila samovyšetrenie prsníkov, lebo som si to pravidelne predtým robila. A toto vlastne bolo v auguste a až v októbri som si robila vyšetrenie prsníkov a našla som si hrčku na prsníku, maličku, asi takú do centimetra. Neviem prečo, ale proste som cítila, že je to rakovina. Keď mi oznámil lekár, že to je zhubné, že to je zhubný nádor, že to je rakovina, tak v tom momente som zostala ako oberaná. Akurátne som bola v salóne, v ktorom som mala prenajatú stoličku a robila som vlasy. A v tom momente som si ako poplakala, že bože, rakovina. Ale vtedy som si uvedomila, však nič nie je stratené, že musím proste bojovať, nemôžem to vzdať, mám 2 deti, ktoré ma potrebujú, mám rodičov, mám proste veľa známych. Tak som si povedala, že začnem žiť a je fakt, prešla som všetkými chemoterapiami, ožarovaním, operáciou. Pribrala som 20 kg, bola som naliata celá vodou, ale ja som sa tešila zo života a povedala som si, že všetko zmením. A vtedy som sa aj rozhodla, že odídem z tohto vzťahu úplne, že zoberiem obidve deti a pôjdem žiť niekde inde. Tak v tých najťažších Ivetkyných chvíľkach som bola ďaleko. Vtedy, keď jej bolo najťažšie, nemohla som jej pomôcť, ona bola v Pezinku. Ja som bola v Snine. A vtedy sme si dlho, dlho telefonovali, raz sa pamätám, som šoferovala do Kremnice. A išla akurát z chemoterapie. Bola veľmi, veľmi rozpoložená a ja som vtedy zastala na parkovisku a hodinu a pol sme spolu rozprávali. A preto ju obdivujem, lebo postupom času sa to potom všetko zlepšovalo. A ona to dala. Mám z rodiny 3 ľudí, ktorí zomreli. A ona to dala. No a teraz je úžasná. Teraz, keď sem prídem, tak prídem škaredá a odchádzam krásna. A za každým sa sem teším, lebo tu si vždy pochrapem na tomto krásnom lehátku, keď mi na farby vlasy a oddychujem. A potom odchádzam od nej oddychnutá, spokojná. Že ona je taký chodiaci optimizmus a proste napriek tomu, že má bolesti, žlodva sa hýbe, ona si povie, že ona sa hýbať ide a ona proste prejde. A keď sú nejakí negatívni ľudia, ktorí jej škodia, tak ona to tak nevníma. Ona v živote im to nejako nevrátila, tú negativitu. Ona stále len
im tak pekne poďakovala za názor a vyriešila to tak úplne v kľude, že už by som bola vypenená alebo niečo a ona proste ďakujem ti, ale dovolím si povedať, neviem čo a takým štýlom vždycky. Takže to sa mi na nej tak páči. Silná mama, v prvom rade pre mňa, pozitívna aj v tých ťažkých veciach, ktoré mala, tak bola stále pozitívna. Nedávala najavo, že je smutná, ale skôr sa snažila ma nejak aj podporiť v tých ťažších veciach. Čiže vidím ju ako silnú osobnosť a mám ju rád. Ja som na objav svoju silu bola dvakrát. Pri tomto tréningu si človek veľmi veľa uvedomí, ako fungoval a kde sa chce posunúť. A že je to možné len tým, že bude na sebe dennodenne pracovať a zmení to, čo robil predtým a začne robiť niečo nové. Ak stále sa budeme vracať do minulosti, čo som ja veľakrát robila, že som riešila minulosť, tak ma to vždycky vrátilo späť. Ale verím, že som už teraz dosť silná na to, aby som tieto prekážky brala fakt ako minulosť a že život je krásny. A chcela by som všetkým odkázať, aby sa nevzdávali svojich snov, aby žili svoje životy, aby keď mali nejaké sny, keď boli deti, že chcú byť tým, alebo chcú niečo robiť, aby to proste vylovili z tej pamäte a aby si plnili tieto sny, lebo to je fakt, je to úžasné, keď človek robí to, čo ho teší a baví. A keď to robí s láskou, lebo ja hovorím, že každá práca, je úplne jedno, čo ľudia robia, či sú upratovači, smetiari, doktori, je úplne jedno, čo robia. Ale dôležité je, aby to robili s láskou a aby ich to proste naplňalo a tým pádom oni to ukazujú a vyžarujú tú spokojnosť a pritiahnu si tým pádom aj ľudí. A ja sa neskutočne teším, keď takýchto ľudí stretávam. Lebo ma to zase posúva ďalej a veľmi, veľmi si prajem, aby som bola pre ľudí, ktorí majú zdravotné problémy, príkladom, že i napriek tomu, že majú zdravotné problémy, že im doktori povedia, nesmiete toto robiť, že je spôsob, ako sa posunúť ďalej a zmeniť ten svoj život a neplakať a nesedieť doma, ale proste ísť dopredu. Tešiť sa z toho, čo robíme a proste ísť za tým svojím snom. Andy, tebe by som chcela poďakovať za všetko, čo robíš pre ľudí. Ja som šťastná, že si mi prišiel na ten mail, že mi prišli tie tvoje správy, že poriadaš nejaké webináre, tréningy. Veľmi veľa si odnášam každého z tvojho tréningu. Spoznala som neskutočne veľa ľudí. Pre mňa ty si jeden veľký muž. A ďakujem ti za to, že si. Som ti vďačná, lebo vďaka tebe sa posúvam. A si pre mňa veľmi veľkým inšpirátorom. Ďakujem. Tak mami, držím ti ešte palčeky a chcem, aby si bola stále taká, aká si. A ďakujem ti za všetko, čo si pre mňa spravila a obím ťa.